Krásny deň prajem. Dnes sme si so Števom Havlíkom pozvali extra hostia. Je to Miroslav Kamenský. Mirko, ahoj. Ďakujem pekne za pozvanie. Teším sa. Pretože potrebujem vysvetliť a prebrať niektoré veci a nepoznám väčšieho experta na problematiku, čo sa týka Ukrajiny alebo rusko-ukrajinského konfliktu, ako je Miro. Takže, Mirko, môj zlatý, dnešná téma bude, lebo spolu súvisí, a to bude téma aj budúci týždeň, to som si istý, a to sú prezidentské voľby. No. A špeciálna vojenská operácia, ktorá už je oficiálne vojnový konflikt, alebo nie? No, oficiálne nemôže byť vojnový konflikt, lebo ak sa bavíme o oficiálne de jure, čiže po právnej stránke, ja som nezachytil, žiadny štát zatiaľ nevyhlásil vojnový stav, ani Ukrajina. Hej. Ruská federácia len spomínala teda niektoré isté veci po tom teroristickom útoku na Krokus City Hall, to je na severozápade Moskvy, tam, to je tá moskovská oblasť, 67. exit tej autostrády, keď idete Mijakino, je tam to metro. Ako náhle bol ten teroristický útok, tých mŕtvych je pomaly 180 a celkovo najviac ich zomrelo na to udusenie a na to, že sa zrútila tá strecha. Čiže tam myslím, že na záchode našli udusených 26 ľudí, či koľko? No, ale v rôznych súterénoch a v ďalších, tak vyše týždňa to akože prehľadávali, lebo to, tam sa to zrútilo celé. No a takto. Takže k tomu vojnovému stavu. De facto, fakticky, podľa môjho názoru, je tam vojnový stav. Právne vojnový stav nie, lebo právne. Aj my máme v ústave zakotvené, že kto teda môže vypovedať vojnu, kto vyhlasuje vojnový stav, na základe čoho, ktorá inštitúcia a tak ďalej. Tiež viete, aké kompetencie má prezident, aké kompetencie má čo Národná rada a premiér. No. Keď si spomenul prezidentské voľby, tam je zaujímavá táto skutočnosť. Dnes máme 3. apríla, však? 24. 31. marca najneskôr sa mali konať na Ukrajine prezidentské voľby. Ale nekonali sa. Lebo najväčší demokrat sveta a kat ukrajinského národa jednoducho povedal, že prezidentské voľby nebudú. Dá sa povedať, že do odvolania. Hej. Oni to obhajujú tým, že je tam nejaký teda mimoriadny stav, alebo že je tam teda stav tej nejakej núdzy alebo vojny, čo je ale paradoxné, lebo pokiaľ viem, tak bojuje aj Ukrajina, bojuje aj Ruská federácia. V Rusku tie prezidentské voľby boli. 87,3% Putin v prvom kole jednoznačný víťaz. 77% na účasť, to je veľmi dôležité, lebo u nás bolo len 52%. Vieš čo, myslím, že ak mám dobré informácie, tak tam boli aj nejakí zahraniční pozorovatelia, že? 6 tisíc. No. Nech sa páči, pretože niektorí akože spochybňujú tie voľby. Boli aj zo Slovenska. Dobre, môžeš pokračovať. Toto akože trebalo povedať, ano, že tam boli akože pozornosti. Ale takto však spochybňuje kto? Spochybňuje to Európska únia, prípadne ten západný svet. Klamari. No, tí to spochybňujú, ktorí už vopred povedali, že oni žiadneho Putina teda neuznajú za prezidenta. Nemali problém uznať nikým nevoleného nejakého Guaido vo Venezuele. Dokonca aj náš prezidentský kandidát číslo 1 alebo 2, pán Ivan. Ten uznal tiež medzinárodne, hej, že prezident Venezuele je Guaido. Samozrejme, že nie, čak tam je stále Maduro. A potom uznali za prezidentskú Bieloruska Cichanovskú, čo tiež absolútne mala 10%, Lukašenko 80%. Hej. No, sú to všetko také politické rozhodnutia, ale nikto sa nepozastavuje nad tým, že na tej Ukrajine, čo nám je kladené ako vzor demokracie, slobody a tak ďalej. Preto tam je totálny fašistický banderovský režim, ktorý, lebo takto režim, ktorý už pohľcuje svojich vlastných ľudí. Ano. Životy, smrť, zdravie, tak to už není priateľský režim. To môžu rozprávať, čo chcú. Našťastie v trestnom zákone ešte môžeme kritizovať aj režim. Už niektoré veci nie, lebo nám tam od roku 2009 nasekali tie extremistické paragrafy. A to sú čiste, by som povedal, také náhubkové paragrafy, lebo pre mňa sú v rozpore s ústavou, článkom 26, odsek 1, odsek 2, odsek 3. Odsek 1 je čo? Právo na slobodný prístup k informáciám a sloboda prejavu, 1, 2. Odsek 3 je cenzúra sa zakazuje, hej. Bavíme sa len o normálnom, nejakom, o nejakej slobode prejavu a o vyhľadávaní informácií. O tomto sa len bavíme. No, to je zaujímavé, že ten demokrat, ktorý vlastne podviedol ľudí, zelený, ten požívateľ kolumbického snehu, tak on vlastne v predvolebnej kampani v roku 2019 povedal,
To bolo presne v takomto období pred 5 rokmi. Povedal, že do 3 mesiacov, akože tú vojnu ukončí. Veľmi podobne, my sme mali jednu kandidátku, ktorá sa stala prezidentkou a tá tiež v kandidátskej kampani povedala, že žiadne vojenské a cudzie základne na území Slovenskej republiky, že to by nie. A potom zrazu šup, šup, rýchlo podpísať okupačnú zmluvu DCA, hej, ktorá ešte môže zohrať veľmi nepriaznivé dôsledky. Tak oni tu pre niečo sú, pre niečo ich tu živíme. Problém je v tom, že tam nie je žiadna kontrola a je tam istá, povedal by som, forma extrateritoriality. To znamená, že Slovenská republika nemá žiadnu možnosť nejakej kontroly. My nevieme, aké sú tam zbranie, či biologické, či hromadné, či atomové zbranie. Dokonca je tam aj úplná exempcia, to znamená vyňatie z jurisdikcie. Hej, to znamená, že Slovenská republika nemôže nič nejakého amerického vojaka alebo čo riešiť. Je to, dá sa povedať, taká exempcia toho trestného práva, že my sme úplne bezbranní, čo je jasné porušenie suverenity Slovenskej republiky. Určite. Lebo buď sme teda suverénny štát a tým pádom musíme na vlastnom území mať naše, povedal by som, zvrchované právo. Nemôže byť, že my potom isté územie, ako keby sme vyňali spod teda jurisdikcie slovenského štátu alebo Slovenskej republiky. A nebezpečné je to teraz z jednej veci. Poprvé, nevieme, čo tam všetko je. A po druhé, ak by náhodou na týchto našich niektorých letiskách medzi Banskou Bystricou a Zvolenom je letisko Sliač, 5 km od Zvolena, 15 od Banskej Bystrice, samozrejme, 84 rokov to bolo civilné letisko, ale ono slúžilo ináč aj za povstanie. Tam pristávali dokonca, keď po povstanie tam to začalo. Bolo to 84 rokov civilné letisko, ale bolo samozrejme aj vojenské letisko. Teraz už je iba vojenské letisko, definitívne sa zrušilo. Ale ináč to ešte tá vláda pred tými bláznami ešte táto schválila. Aby sme boli úplne korektní. Vieme, kto bol pred rokom 2020. Potom títo to už len dotiahli do toho katastrofálneho stavu, hej, že za nejakých pár desiatok miliónov sme im odovzdali letisko, ktoré má jednu z najkvalitnejších tých dráh, myslím na štartovacích a pristávacích na Slovensku. Jedna z najlepších na bojové účely. No, problém je tento. Hlavne USA a teda Európska únia tlačí, že teda sa budú dodávať F-16. To sú bojové stíhačky. Bojové stíhačky F-16 v prípade, že by vzlietli z takéhoto letiska a nedaj Bože, by mali nejaké jadrové nosiče alebo by mali nejaké... Tam oni môžu mať dole aj 1000 km, záleží, čo tam pod ne naložia. Takže suveréne by dokonca aj z nášho územia dokázali zasiahnuť nie len niektoré ciele, teda nazvem to na bývalej Ukrajine, hej, ako to tak môžem povedať, ale by kľudne zasiahli niektoré ciele aj na území Ruskej federácie. To už je ale dosť nebezpečné. Lebo Putin, Lavrov, dokonca Bortnikov, aj Medvedev, to sú tí silovíky, tu tam máte 5-10 najsilnejších mužov Ruskej federácie, tí povedali jednoznačne, akýkoľvek útok aj z územia tretieho štátu, ktorý bude riadený F-16, tak bude považovaný za legitímny cieľ. Hej, to znamená, netvárme sa, boli by sme priamo vťahnutí do vojny s Ruskou federáciou, teda nie je väčšie sprostosti ako poprvé byť v akomkoľvek vojnovom konflikte a po druhé bojovať momentálne, či chceme alebo nechceme, jednou z najsilnejších armád sveta, lebo ukazuje sa, že nás tu indoktrinovali viac ako 2 roky, lebo máme tretí rok tej špeciálnej vojenskej operácie. Indoktrinovali nás hlavne tieto zapredané médiá, všetky tie hlavné televízne domy, dokonca aj tá verejnoprávna TV, lebo nám klamali, ako teda Západ porazí to Rusko, aká je tam technologická prevaha, ako Rusi majú zastaralé zbranie, nemajú dobré velenie, aké sú zlí vojaci a proste samé chyby. A tak sa pýtam, ako je to možné, že za to Rusko za tých 26 mesiacov, teda za ten tretí rok vojny, tej špeciálnej vojenskej operácie, nie je porazené dokopy 51 štátmi? To je veľmi zaujímavý fakt. Ako je možné, že to Rusko nie je porazené? Lebo vy, keď máte poprvé technologickú prevahu, to znamená, ste 10-20 rokov pred niekým, tak ho dáte dole za 2 mesiace. Hej. Ak máte lepšie zbraňové systémy, tak ho tiež za 2 roky porazíte. Ak vyrábate 10-20 krát viac munície, lebo ste teda svetoví, tak zase ho porazíte. Za 2 roky určite. Ten problém je v tom, že je to presne naopak. Rusi majú
viacej zbraňových systémov, ako má celá Európa, hlavne Európska únia, majú viacej munície, a to dokonca v pomere 7 až 10 ku 1. Munície, to znamená, to je to, čo potrebujete, aby ste aby mohli drony útočiť, raketové vojsko, delostrelectvo, pod tie stíhačky potrebujete rôzne takéto, povedal som, bojové hlavice dať, aby to teda, alebo môžeme povedať strely, alebo projektily. No a Rusko, keďže delostrelectvo zatiaľ túto vojnu vyhráva, pripája sa tam raketové vojsko, alebo vidíte, čo sa stalo teraz od toho 22. marca, tak Rusi zmenili štýl vojny. Kým predtým, do toho marca 24, im rozbíjali tak, že dali im dole nejaké rozvodne elektro, prípadne nejaké napájače, prípadne im dačo poškodili, tak teraz im vybombardovali na Ukrajine 14 tepelných elektrární, vodných elektrární a niektoré aj zdroje popri niektorých atomových elektrárniach. Čo to ale znamená? Vybombardovali. Tak napríklad, pozrite si video charkovského starostu Igor Terechov, alebo Ihor, ak to chcete po ukrajinsky. Ale on je Igor ináč. Tak ten povedal, že kedysi 1,6 miliónových Charkov, druhé najväčšie mesto Ukrajiny, je bez energie. Pozrite si videa, ľudia 10 000 aut odchádzajú z Charkova, lebo už vedia jednu vec, bez elektriny ste prehrali. Už na generátoroch naftových vojnu nevyhráte a nedá sa, Charkov je dosť ďaleko, to je možno 900 km od, dajme tomu, Slovenska. Tam asi ťažko budete to rozvodňami ťahať do Slovenska alebo z Polska tú elektrinu. Bez elektriny sa vojna prehrá. Minimálne sa začne rúcať ten front. Podobná situácia nie je v takom rozsahu, ale je aj na severe Sumy, to je severovýchodná Ukrajina. Tam takisto ľudia utekajú, takisto začínajú byť bez prúdu. No a oni zmenili ten systém po tom teroristickom útoku. Poprvé povedali oficiálne, a to povedal aj Bortnikov, to povedal dokonca Lavrov, títo silovíkovia, to sú tí ľudia z tej bezpečnostnej rady Ruska. A tí majú momentálne v čase vojny najväčšie ústavné právomoci. A tak tí povedali takú krásnu vec. Vy nám vydáte Maliuka. Maliuk to je šéf SBU. SBU tej ukrajinskej. Ukrajinskej, no. Tak, áno. O tej hlavnej, povedal by som, bývalej KGB ukrajinskej, tak, lebo ten je zodpovedný za ten teroristický útok. Hej? No, problém je v tom, že Rusi teraz na to idú inak. Kým predtým tých Ukrajincov doslova, alebo nie, že Ukrajincov, povedal by som, ten infraštruktúrny systém krajiny šetrili a sústredili sa na tú frontovú líniu. Hej? To vidno aj z toho, čo je nepopierateľné, že za 26 mesiacov vojny na tom rusko-ukrajinskom fronte je oveľa, oveľa menej detských a civilných obetí, ako je napríklad v Gaze za pár mesiacov. Ako oveľa menej. Akože tam však konflikt v Gaze začal 7. októbra 23. Teraz máme 3. apríla. Možno je to pol roka. Za pol roka je tam mnohonásobne viacej civilných obetí. Bavíme sa o civilných obetiach. Tak ale oni tam akože ciele nebombardovali. Nemocnice... Všetko, bytové domy. Tam išli dole, ako podstate to padalo jedno za druhým. Tam tiež Izraelci majú veľmi vysoko výkonné a efektívne tie bomby a tam tie 5-poschodové, 10-poschodové budovy išli dole, úplne k zemi. To, na rozdiel od Ukrajiny, kde teda Putin akože naozaj ich šetril, to zase nikto nemôže poprečať, to je vidieť na tých číslach a matematiku neoklameš. Tak tam tie civilné obete, a to aj Západ priznal, že civilné obete na to, že 26. mesiac vojny. Prečo 26.? No začalo to 24. februára 2022, máme 3. apríla 2024, tiež to nepustí, hej, začala tá špeciálna vojenská operácia. Už ten termín je veľmi dôležitý, aby sme si tomu rozumeli. Práve preto, že to právne de jure nie je vojna, nebol vyhlásený vojnový stav, ani jedna, ani druhá strana nevyhlásila vojnu, oficiálne. Ale niekto to tam spomínal, preto som začal s touto informáciou, otázkou na začiatku. Zle. Ja som videl tie videá, to sa mystifikoval a ja som videl to video pána Luptáka, tam to nebolo dobre vysvetlené, lebo poprvé, zle to povedal Peskov. A to je Dmitrij Peskov, to je hovorca Putinov. A ten povedal, že sme vo vojne. A oni už začali to reprodukovať, ako keby to takto bolo. Lenže poprvé, Peskov nepatrí medzi tých silovíkov. Keby, a on nepovedal, že vyhlásili sme vojnový stav. Lebo aj v Rusku sú isté
povedal by som, procedúry, že kto môže vyhlásiť vojnový stav. To nemôže vyhlásiť Peskov, však on je len hovorca pre Boha, on je nikto. Hej? Z hľadiska tej hierarchie moci. Hej? Ale tiež veľmi bohatý muž a tiež má dobré kontakty. No a je celé roky pri tom Putinovi, takže asi musí mať Putinovú dôveru, lebo asi by tam teda nevydržal bez tej dôvery, lebo to nie je možné, tam tá dôvera musí byť. No a vojnový stav nebol vyhlásený. Tie videá, ktoré išli tu, tam bol... Takto, tie videá robili neprávnici. To je tiež dosť podstatný rozdiel. Lebo keby sa to bolo porovnalo, tu máme čo máme, Ruskú ústavu, alebo teda Ústavu Ruskej federácie, tu máme napríklad Ústavu Slovenskej republiky. Čo hovorí Ústava Slovenskej republiky? Tam máte, pozrite, článok, čo je 101, 107, tam sú právomoci prezidenta, kto čo vyhlasuje, kedy, na návrh koho, nie len sám, to nie je také jednoduché. Lebo napríklad Slovensko má jednu historickú skúsenosť. Bol istý premiér, alebo nazvime ho predseda vlády v tom čase, to bola tá vojnová Slovenská republika, volal sa Béla Tuka. A ten vyhlásil vojnu, len tak vyhlásil vojnu USA. Aby ste tomu rozumeli, hej? Tiež to neschválil, nebol to TISO ako prezident, nebol to slovenský snem, akože snem slovenského štátu. Hej? Béla Tuka si vyhlásil počas druhej svetovej vojny, ako keď už teda bol ten vojnový stav, tak on tak si vyhlásil vojnu USA, akože slovenský štát. Samozrejme, že právne to nebolo v poriadku, ale historicky sa táto udalosť zaznamenala. Hej? Ale ak to naozaj zoberieme reálne, tak ako aj teraz, právne aj podľa charty OSN, aj podľa všetkých medzinárodnoprávnych zmluv alebo aj podľa režimu medzinárodného práva, verejného práva, lebo toto nie je súkromné právo, to je medzinárodné právo verejné, tak podľa toho je jasné, že nie sme ani my vo vojnovom stave, ani Ruská federácia, lebo neboli naplnené tie inštitúty, ktoré sú potrebné pre de jure, čiže pre právne vyhlásenie vojnového stavu. Takže nie sme ani Ruská federácia. Tam sa pomýlil ten fakt, že de facto, že Peskov povedal, sme vo vojne. A potom sa to tu zle vysvetlilo. Neprávne sa to vysvetlilo. Ale mali povedať, že áno, fakticky tá vojna tam prebieha. Ja nepochybujem, že tá vojna fakticky tam prebieha. Veď rozsah tých operácií je taký, že je to najintenzívnejšia bojová operácia od druhej svetovej vojny určite, nech sa povedať, na severnej pologuli, ale určite v Európe okolo nás široko ďaleko. Ten rozsah, koľko tam bolo použitých zbraní, vojakov a munície, však len Rusi tam vypálili 20 miliónov tých delostreleckých projektilov. 20 miliónov. To sú šialené čísla. A práve preto teraz Rusi tam dávajú tie FAB už 1500, dokonca 3000. A tie FAB 1500, to je 1500 kilová bomba, to je no, ako táto kancelária, je si tu predstaviť, je obrovská. Ona je plávajúca, má ten korekčný led. No a tak, keď padne 1500 kg, keď niekde padne vybušnený, tak ide dole všetko. Hej. No a teraz boli rozhovory napríklad s tými šéfmi ukroenergetiky, alebo s tými, čo teda majú na starosti vôbec tie rozvodne, tie elektrárne a tí ľudia, ktorí rozumujú energetike. Plus aj tam tí šéfovia tých elektrární povedali, tak dve elektrárne skončili, bavíme sa o tepelných elektrárniach, skončili takto, že vlastne oni prestali existovať. Žiadna strecha, žiadne múry, zrovnané. Hej. To znamená, že ak predtým Rusi rozbili nejakú strojovňu, myslím teraz ako rozvodňu nejakú, hej, a narušili nejakú, povedal som, prenos, teraz na to idú tak, že oni už zlikvidovali tú výrobu. Lebo už priamo zasiahli tie strojovne, už priamo zasiahli turbíny, a zničili ich. Ešte oni povedali, napríklad ten riaditeľ tej továrne elektrárne povedali jednu zaujímavú vetu. Viete, my sme to tu 10 mesiacov po rôznych útokoch prvej zimy, druhej zimy dávali do poriadku. A môžem vám teraz povedať, že nám to z 10 tých jednotiek 7 vyradili, akože 100% je to vyradené z výroby elektrickej energie. Výroba takýchto, povedal som, turbín alebo takýchto zariadení, to je na dlhé roky. To vôbec nie je otázka nejakej výmeny alebo nejakého trafa.
To sa bavíme možno o 5 rokoch. Otázka je, kto by to vôbec vedel náhradne v Európe vyrobiť. Na Ukrajine nikto už. Lebo tá elektrina a jej nedostatok je podstatný. Automaticky ľudia to pocítia. Poprvé nepôjde im internet, takže tí, čo sú na internete, sú hotoví. Skončili. Ich závislosť je vážne poškodená, lebo bez elektriky vám internet nejde. No a oni teraz sa dostali na jednu zaujímavú skutočnosť. Všetky tie fabriky, tie hlavné, od Kremenčuku, cez Záporožie, Dnepropetrovsk, až pod niektoré v Lvove, Ternopil, Chmelnický. A oni vyrábali ešte, nazviem to, alebo podporovali či zbrojárskú výrobu, alebo bola tam nejaká výroba, ktorá smerovala na výrobu dronov, alebo nejakej munície, alebo vyrábala nejaké dopravné prostriedky, alebo niečo, čo bolo potrebné, vojenská výroba pre víťazstvo vo vojne pre potreby na línii frontu. Toto sa počase zastaví. Nevravím, že to bude o týždeň, o dva, možno to bude o niekoľko mesiacov, ale určite to nebude trvať 5 rokov. Hej, tak preto napríklad, ja som včera si dovolil nesúhlasiť s pani Malikovou, ktorá povedala, že to je na desiatky rokov. Rusi prepli na iný plyn po tom teroristickom útoku. Myslíš s pani Belousovou? Áno, s pani Belousovou, tak pardon. Tak som spadal. No a lebo ona vychádzala z nejakých vyjadrení pána Stoltenberga. To je ten generálny tajomník NATO. Ale tam oni už toľkokrát klamali. Lebo to Rusko už malo byť akože rozvrátené, Putin zvrhnutý. Jasne. A Zelenského vojska mali byť niekde pod Moskvou a už by padol Stalingrad, Leningrad, hej, Volgograd a Sankt Peterburg. Len není to tak vôbec. Čiže tá nový spôsob vojny spôsobí túto jednu vec. Tak dobre, pozri sa na čo. Zrúti sa počal sa ten front. Oveľa kratšie, ako som si myslel aj ja. To je to podstatné, že ja som ešte odhadoval, že ten front vydrží minimálne do leta 25 nejakým spôsobom, ale ten front za týchto podmienok už nevydrží. Nevydrží. Ako, napríklad oni, vodné elektrárne boli také, že máte obrovskú priehradu a tam sú tie strojovne. To sú obrovské budovy na tom priehradnom múre. Tam máte niekoľko desiatok turbín. Všetko zničené. To nie sú... A to sa napríklad bez elektriky vôbec nedá vyrobiť, lebo na to potrebujete naštartovať ťažkú výrobu, ktorá nie je možná bez elektriky. To je konečná. Také niečo veľmi ťažko viete akože doviezť zo zahraničia, lebo tam treba toto povedať. Ukrajina, ako asi najmodernejšia republika, tá zväzová, sovietská, socialistická republika, ukrajinská, tak ona mala túto elektrosústavu budovanú na vojnové pomery. Všetko bolo masívne, všetko bolo predimenzované, všetko bolo tak, že keď aj dačo sa poškodí, tak aby to fungovalo ďalej a aby prežilo to aj tie zlé časy. Lenže, ak Rusi, oni tam za prvý týždeň vypálili viac ako 100 raketových útokov, a to tých dronových útokov, desiatky. Viete, keď vám niekto začne ničiť turbíny, keď vám niekto začne ničiť celé tej strojovne, tak potom vám už nepomôže, že máte trafa alebo rozvody, lebo už tá výroba kolabuje. Preto povedal ten starosta Charkova, alebo primátor, ten Igor Terechov, že vlastne Charkov je bez elektriky. To znamená, blíži sa pád Charkova. Hej. Ja si myslím, že Rusi sa tam nebudú ponáhľať, lebo stále tí ľudia nepochopili. Rusi to robia inak, ako to predpokladal ten Západ. A preto sú úspešní. Oni to robia úplne inak. Ale oni to robili inak aj za Napoleona. Aj toho nechali prísť do Moskvy. A Napoleonova 600-tisícová armáda skončila s 20 tisícmi nakoniec. Ledva 20 tisíc ľudí ušlo v roku 1812. Ja viem presne, keď prišiel do Moskvy. 16. septembra 1812, lebo 14. septembra som sa narodil, tak to sa tak dobre pamätá. Čiže 1812. Troška neskôr, ale 14. septembra. Takže to viem presne. No ale na to ruské územie, keď prekročili tú rieku Niemen, tak to bolo 24. júna. Čiže pobudli tam nejaké 2 mesiace, ten ďalší mesiac ustupovali už v tých mrazoch, hej. Ledva prešli tú rieku Berezinu. Tam ináč ten Napoleon, keby Rusi a keby akože Kutuzov lepšie dal obklúčiť okolie, tak Napoleona by boli zajali na tej rieke. Tam to bolo tesne, tesne. To bolo rozdiel pár minút. Lebo sa im podarilo dostať na druhý breh a potom to bolo tak, ako to bolo. No. A dokonca aj teraz sa ukazuje jednu vec a už to priznávajú aj Ukrajinci, dokonca to priznávajú aj západňari. Viete, čo sa deje?
Mali sme úspechy s nejakými, na začiatku to boli tie Stingery, hej? To sú tie riadené strely, prípadne boli tie Javeliny, hej? Západ ich im tam naválal desiatky tisíc, to proste, čo mali 30-ročné zásoby, tak tam všetko dali, akože, hej? Ale zrazu sa ukázalo, že tie zázračné zbranie neumožnili víťazstvo. Potom tam boli nejaké tanky, dokonca Leopardy horeli ako zápalky, potom tam boli Challengere britské, potom tam boli francúzske, nemecké, poľské, potom tam už aj Abramsy dávajú dole. Ináč tam sú špeciálne odmeny vypísané na tieto americké Abramsy, to znamená jednotka alebo vojaci, ktorí dajú dole ten Abrams, tak špeciálnu odmenu, vysokú odmenu, bavíme sa o miliónoch rublov, dostávajú. Prípadne o zájmu. No už keď ho získajú taký, povedal by som, že vo veľmi dobrom stave, tak on potom ide do Moskvy, kde ho nie len rozoberajú, ale hlavne ide na tú putovnú výstavu, ako teda trofejná technika. No niečo podobné je vypísané aj na tie F-16. Len neviem, ako tie v dobrom stave získajú, lebo to ich budú dávať dole riadené strely. No. Takže žiadna zázračná zbraň, ktorú teda Západ mal, čiže žiadna technologická prevaha, nič. Tam treba povedať ešte jednu vec. My nie sme v režime druhej svetovej vojny. Sme v roku 2024, kde všetko je riadené kozmickou, satelitnou navigáciou a komunikáciou. Musíš najprv vedieť to navigovať, komunikovať a potom sa riadi ten odpal. Hej? Však tie strely idú niekedy 200-300 km, niekedy 500. Hej? Aj tí Rusi teraz sa ukázalo, pri tomto poslednom útoku raketovom oni dali Iskandery, dali Kalibre, dali hypersonické Kinžaly, dali novú raketu, prvýkrát upožili Zircon, rozbili aj tie podzemné rôzne riadiace centra, lebo tam je neuveriteľné. Tam to bolo len tak, že dokonca z Krymu vypálili tie Zircony a tam presne uvádzali 6,3 minúty letela tá raketa a len 3 sekundy predtým, ako dopadla, bola nejaká výstraha. Čiže nebol absolútne žiaden čas na nejakú protivzdušnú obranu. To fakt, že vyletela raketa pár sekúnd predtým, ako zasiahla cieľ, tak 3 sekundy bola nejaká výstraha. Oni ju nezaregistrovali. Jednoducho práve preto sú to hypersonické nadzvukové strely. A teraz sú šokovaní aj tí Ukrajinci, lebo povedali čo? Že vlastne tie hypersonické rakety sú také efektívne, že keď pred dvomi rokmi že mali korekciu možno 10, 20, možno 30 metrov. Teraz, že tam je na meter presne, že keď tu má tú budovu trafiť, tak tú budovu trafiť. Nie je to o 30 metrov, ani o 50. Trafí presne tú budovu. Tak to ničia hlavne rôzne tie zariadenia, kde je koncentrácia zahraničných žoldnierov. Teraz my sa nebavíme len o tých ľudí, ktorí sú na tom fronte. My sa hlavne bavíme o tých riadiacich zložkách. Lebo tie riadiace zložky na Ukrajine sú všetky západného charakteru. Lebo tú kozmickú satelitnú navigáciu, ktorú poskytuje NATO cez NATOvské satelity, to je armáda Pentagon, hej, teda je tá armáda USA, ale zároveň aj cez satelity Starlink, to je súkromná spoločnosť, koho? Elona Muska. Lebo ten im dodáva terminál Starlink, to je škatula, ktorú ako príjmate, potom máte tie vláčiky, tie satelity, ktoré umožňujú, že aby išiel ten internetový signál. Bez tejto satelitnej komunikácie nie je možné v súčasnej dobe viesť žiadnu efektívnu vojnu. Vôbec. Žiadne drony, žiadne delostrelectvo, žiadne rakety, proste nič, žiadne lietadla. Všetko, to znamená, Rusi musia byť ďaleko vpredu aj v tejto komunikácii satelitnej. Lebo keby neboli, tak ich dávajú tí Ukrajinci hravo dole. Však Ukrajinci, my sme im tam dali niekoľko, jednu či dve, tie PVO S-300. Protivzdušnú branu? Dve. No, Ukrajinci mali asi 240 len pre to vojnu. Hej? A plus ešte Západu dal. A to je zaujímavé, tí Rusi efektívne tam likvidujú aj ten Patriot. A Patriot je tiež protivzdušná obrana americká. Ale veľakrát sa ukázalo, že keď tam priletela nejaký kaliber, alebo nejaký Iskander, alebo iná raketa, napríklad, ale najčastejšie ich dávali dole tieto kalibre Iskandery, myslím tú protivzdušnú obranu, tak ona nezareagovala. Čiže tam tiež niečo bolo nie v poriadku. To je podstatné. Nie sme v druhej svetovej vojne. Nepáli sa tak, že volačo na nejakom kopčeku vidím, alebo za tureckých čas, bol niekde na nejakom vyvýšenom mieste, ďaleko hľadom pozeral, aha, o 5 kilometrov sa blíži nejaká armáda, alebo za čas Napoleona Kutuzova, hej, 1812, tak takto sa nebojuje. To môžete si niečo pozrieť tak na prífrontovej línii zo žartu,
Ale všetko je to navádzané cez tú komunikáciu satelitnú. To znamená, Rusi musia mať aj dostatok vyškoleného personálu na takéto vedenie vojny. To nie sú ľudia, ktorých vy vyučíte akože za týždeň, za dva, za mesiac. Nie, nie, nie. Tam to je niečo, že toto sú špecialisti. Veľa týchto ľudí aj z Ukrajiny sa školilo takisto na západe, v USA, v Británii, v Francúzsku, v Nemecku, hej. Ale samozrejme tie kódy a to všetko, celá tá organizácia, vôbec spôsob tej vojny, to zabezpečovali západ. Však teraz tam brigádny generál Polský zomrel, doviedli ho tiež do Polska, lebo on pravdepodobne, Rusi zasiali to riadiace centrum týchto západných žoldnierov, a on jednoducho neprežil ten útok. Brigádny generál. No, ja by som chcel. Daj. Po pol hodine ďakujem za to. Števko, prepáč. Tak ty, keď sa rozbehneš, ideš jak guľomet. Dobre, ja by som sa chcel vrátiť, čo sme sa na začiatku rozprávali o tej jurisdikcii. Pretože či je vojnový alebo nie je vojnový stav v Rusku a kto o tom rozhoduje, lebo toto... Nie je vojnový stav. Právne. Lebo toto... vlastne je aj téma... Do dnešného dňa, pardon, ak bude zajtra vyhlásený, to je druhá vec. Jasne. Ale do 3. apríla... Toto je aj téma predvolebnej kampane u nás na Slovensku, pretože sa o tom rozprávalo, že kto môže, nemôže vyhlasovať vojnu. A pokiaľ ja viem, tak tiež prezident nemôže sám od seba vyhlasiť vojnu. To je tiež len na návrh niekoho. Hej, ale tu ide o to, že kto má velenie kedy. Hej. A preto ja si myslím, že aj v Rusku stále nie je vyhlásená vojna, oficiálne de jure, jak ty hovoríš. Právne. Pretože momentálne má velenie asi prezident. Ak by sa to... len dokončím. Čiže ja si myslím, a ak sa mýlim, tak ma vyvedz z omylu, že ak by oni vyhlásili vojnový stav, tak by to velenie prešlo na generalitu. A to už potom by fungovalo asi v inom režime, pretože vieme, že tí vojaci to sú horúce hlavy a oni potom už idú do toho asi ostrejšie. Takže toto by som chcel vedieť, ako to vlastne je. U nás podľa ústavy Slovenskej republiky, takisto prezident je najvyšší veliteľ ozbrojených síl Slovenskej republiky. Rusi to majú podobne, dá sa povedať, že hlavnokomandujúci, to je teda najvyšší veliteľ, ten vrchný veliteľ, takisto Putin je, bavme sa, akože je veliteľ najvyšší. Ale, no, lebo je prezident, hej? Áno. Piatýkrát je zvolený za prezidenta. Ale kto tam teraz velí? Kto má hlavné velenie? Takto. Priame bojové operácie bavíme sa o bojových operáciách. Áno. Samozrejme, že to ovláda ministerstvo obrany a generálny štáb Ruskej federácie. Mm-hmm. Ministrom obrany je kto? Sergej Šojgu. Kto je náčelník generálneho štábu? Gerasimov Valerij. Hej. Gerasimov je generál, Šojgu je to vplyvný človek, ktorý už ešte predtým, ako sa stal ministrom obrany Ruskej federácie, už predtým bol 20 rokov ministrom. On stále bol niekde ministrom. Hej. Ináč on je Sibírčan zo Sibíry, to je tá republika Tuva, tam na hranicách je Mongolsko a Čína, čiže je to dosť tak ďaleko. Určite nemá problémy so zimou, lebo títo Sibírčani, oni sú dosť takí odolní voči zime. No, takže bojové operácie riadia tieto dve zložky, ktoré som povedal ja. Lenže vždy nad tými bojovými operáciami je istá politická zložka. Hej. Politicky by som povedal, že je tam tá bezpečnostná rada Ruskej federácie. Tam je samozrejme Putin, je tam Patrušev, Nikolaj Platonovič Patrušev, veľmi silná osobnosť, ináč on má tiež funkciu generála. On kedysi predtým bol tiež, možno že 10 rokov bol šéfom FSB, to je tá Federálna služba bezpečnosti, to bývalé KGB. Plus je tam Medvedev, hej, ten tam má veľmi vplyvné slovo. No a oni politicky rozhodujú, totiž spôsob vedenia vojny, ktorý stanovil Putin, a ten je založený na strategickom opotrebovaní Ukrajiny a Európskej únie a NATO. My smerujeme k tomuto koncu. Strategické opotrebovanie. Lebo my nedokážeme opotrebovať krajinu, ktorá má jednu z najväčších výrob, ťažieb a exportu ropy a plynu. A v podstate všetkých prírodných surovín. Včera bola jedna dobrá poznámka. Keď Američania nedokážu za 80 rokov alebo 70 od roku 53 nedokážu dať dole Severnú Koreu, čo je smietka, a nedokážu ich dať dole, tak asi neporazia Ruskú federáciu. Logicky. Ale ľudia, keď Američania neporazili Afganistan alebo niečo podobné,
tak neporazia ani Ruskú federáciu. Z Iraku utekali. No, jasné. Tak, dobre, prepáč, no? Ja sa vrátim k tomu, čo sme začali. Čiže rozhoduje tá politická zložka. Jasné. A teraz to chcem preniesť ku nám. Ano. Čiže, tak ako si povedal, u nás prezident je vrchný veliteľ ozbrojených síl. Podľa ústavy. A podľa ústavy. A kedy on vlastne velí? Lebo my sme mali tu núdzový stav počas covidu. Áno. A vláda uznesením vlastne povolala armádu na špeciálnu vlastne operáciu vojenskú. Ano. A to bolo hromadné testovanie. Áno. Jak sa to volalo? Spoločná zodpovednosť. Uh-huh. A vtedy prezident čo? On je mimo? Akože ja si myslím, že vtedy prezidentka jednoznačne mala do toho vstúpiť a povedať, že áno, súhlasím, alebo nie, nesúhlasím. Pretože keď ona je vrchný veliteľ, tak ona by mala a hlavne v núdzovom stave rozhodovať o takýchto veciach. To nemôže vláda len tak svojvoľne na základe uznesenia vlády povolať armádu na nejakú takúto operáciu. Ona bola na ich vlne, to je ten rozdiel. No počkaj, ale ona nedala žiadne stanovisko. No tam je ten problém, že vysvetlím ten jeden rozdiel medzi tým politickým vedením a tým armádnym velením. Vzťahuje sa to aj u nás. To znamená, aby to neskončilo tak, že tí vojaci a tí generáli by si mohli robiť čokoľvek, tak ja nad nimi nazvem to civil. Ten je veľakrát, môžeme ho nazvať minister obrany, alebo je tu prezident. Hej? A ten civil je nevojak. Hej? Aby niekto z tej civilnej zložky voláko mohol troška krotiť tých generálov, ak by chceli veľmi bojovať. No. A práve tento civil, ktorý u nás v prípade je tiež prezident Slovenskej republiky, tak ten, keďže je tým najvyšším veliteľom, tak poprvé nemal dopustiť trestuhodne a sabotážne úplne vylágrovanie našich vojenských skladov. To je prvá vec. Lebo to je ohrozenie obrany schopnosti republiky. Tam ani sa nebavme. Dodnes nemáme náhradu za protivzdušnú obranu. Ty si právnik. Dá sa to považovať aj za nejakú... Sabotáž, to je trestný čin. Dobre. Poškodzovanie pri správe cudzieho majetku? Tam sa to musí vyčísliť, lebo pri takýchto trestných veciach ty musíš najprv vedieť určitú hodnotu. Čo, myslím si, že armáda má nejaké hodnoty, že tam sa bavíme o desiatkoch miliónoch eur, nie o nejakej... No dobré, ale kto nesie tú trestnoprávnu zodpovednosť? Ten, čo to nariadil, áno, alebo ten, čo mal a nezabránil tomu? No, ak ideme striktne podľa režimu trestného práva, tak máme trestný poriadok, hej? Lebo všetky tieto veci sú upravené v trestnom poriadku. Celé konanie je upravené v trestnom poriadku. V trestnom poriadku je nejaké uznesenie o začatí veci, potom podľa, dajme tomu, sme nejako predpripravnom konaní, potom podľa paragrafu 206 trestného poriadku, vyšetrovateľ, čiže nie prokurátor, vyšetrovateľ vzniesie obvinenie nejakej konkrétnej osobe, hej? Napríklad nejakému pánovi, čo si myslíš, že maďarský gróf, no viete, ktorý, Jarko, Jarino, hej? Jarino veľký, nie. Po maďarsky je to veľký, no. Tak by mu vyšetrovateľ vzniesol obvinenie. Paradoxné je, že tam boli podané trestné oznámenia. Dokonca aj niektoré politické strany podali trestné oznámenia, ale ešte za tej minulej garnitúry to bolo zmetené zo stola. Prípadne... Toto je tiež nie je v poriadku, že táto vládna koalícia nezaujala rázny postoj k tomu, že, ale veď vy ste, v desiatkách miliónoch rozdali štátny majetok, lebo tam sa to rozdalo. Hej. Napríklad Česi teraz idú kupovať od Grékov muníciu za 150 miliónov, veľké peniaze, ale idú kúpiť a už Pavel možno daruje zase na tú Ukrajinu. Hej. A zase iné štáty niekomu predajú a ten, keď sa nich to daruje. My sme boli v režime darovacej, nechcem povedať, zmluvy. To bolo odovzdanie. Dobre, ale čo to znamená zmetené zo stola? Že to bolo zamietnuté, alebo to bolo vyhodnotené? Ako... Ja som nebol pri tých trestných konaniach, ale predpokladám, že vyšetrovateľ ich odmietol. Tak. Hej, že ich odmietol. Hej. Skutok sa nestal. Neviem, aký tam mal záver, ale nejak to odôvodnil. Hej, lebo uznesením to ten vyšetrovateľ odmietol. Hej. Otázka je, či tie niektoré konania nie sú aj prerušené. Bavíme sa o trestných konaniach. Môžu byť. Sú premlčateľné tieto trestné činy? Záleží, ako to budeme kvalifikovať. Tam inak by som povedal, máme isté premlčacie lehoty. No, v súčasnosti, určite v súčasnosti to nie je premlčané.
Lebo tam tie lehoty, vzhľadom aj na tú škodu, sú, dajme tomu, 10 rokov viac. Takže to premlčané nie je. Hej, to sa nemusíme obávať. Ani nehrozí, že by v blízkej budúcnosti to premlčané bolo. A prečo nekoná táto vláda? To sa čudujem aj ja, že prečo sa teda, lebo dajme tomu, prešetrujú sa to pán Kotlár, poslanec Národnej rady, lekár, prešetruje teda to porušovanie podľa, nechcem povedať tie slova, zmena YouTube, lebo potom YouTube algoritmus to plandémia. Máže. Máme plandémia, opichávanie, včeličkovanie a tak ďalej. Tak sa to prešetruje. V podstate oficiálne on je plnomocnencom vlády na toto. Áno. Otázka je, že prečo sa v týchto veciach nemusí sa postupovať verejne. Ale ministerstvo vnútra alebo ministerstvo obrany má na to páky, aby dokázalo právne čiste riešiť tieto veci. A aby teda, ale to nie je len tak. Veď preboha, uvedomujete si, že my sme mali funkčnú protivzdušnú obranu. A čo chráni naše nebo? Momentálne nič. Lebo no, si to toto je reálne stiahli. Ohrozenie na nášho územia, pretože no. My tu máme jadrové elektrárne, ktoré no. Nič nechráni momentálne. Hej, tu teraz musia nás chrániť Poliaci, Maďari a my nemáme vlastné... Poliaci a Maďari majú iné zahranično-politické a štátne ciele ako Slovenská republika. Samozrejme. No dobre, no. Neviem, ako oni sú na tom s energetikou, pretože my strašne veľa elektriny no. Vyvážame. Čiže tie naše jadrové elektrárne no. Sú dôležité aj pre iné krajiny, nielen pre nás. A ja som zvedavý, že čo sa bude aj teraz diať, keď trošku premostím s tými dostavovanými, hej, lebo budú nejaké dostavby jadrových ano. Elektrární. My budeme navyšovať kapacity. Už dneska sa hovorí, že sme zhruba výrobou na našej spotrebe, čiže sme zhruba 1:1 plus minus autobus. A dobre, budeme mať viac tej elektriky, budeme ju vyvážať, budeme mať z toho naozaj profit. Nie, tam je inak otázka stojí. Ešte doplním toto, ale dopoviem jednu vec. Kde sú naše bojové stíhačky? My sme mali bojové stíhačky. No. Ktoré teda tiež mali chrániť naše vzdušné nebo. Mali sme na to pilotov. Hej? A naše bojové stíhačky efektívne teda bojovali na Ukrajine a zase stran dostali. Hej? Takže už len tieto dve zložky treba preskúmať trestný čin sabotáže, lebo ten existuje. To nie je vymyslený trestný čin. Teda treba tam preskúmať aj kto teda ako nakladal s cudzým majetkom. Oni troška sa prikryli za jednu vec, aby to nespravil jeden človek, tak sa prikryli, že kolektívny orgán a že dajme tomu vláda to tak spravila. No my tu máme aj trestný čin zákazu podporovania vojnového konfliktu na území iného štátu. Áno. A to môže byť rôznymi spôsobmi. A ja som podával trestné oznámenie na zbierku na tank na Ukrajinu. Uh-huh. To bolo v auguste minulého roku, čiže za chvíľku budem mať výročie a stále sa nekoná vo veci. A medzi tým občianske združenie... Ale do 30 dní by ťa mal vyšetrovať to. Oni mi dali, čo, oni mi dali stanovisko. Prišli mi tri listy. Prijali sme, dal som to na generálnu prokuratúru. Potom prišlo postupili. Mi z Pezinku, áno, postupili sme. A potom mi prišlo ešte zo Senca, či odkiaľ, že pre nedostatok kapacít nestíhame, sme to presunuli zase inde. A odtedy je ticho, a toto bolo niekedy v decembri. Takže odtedy sa nekoná. Počkaj, aspoň ale aj napísali ti, kde to presunuli? Hej. Kde? Hej. No hovorím Senec alebo Pezinok. Tak treba ich písomne dožadovať pod spisovou značkou trestného konania, že ako teda oznamovateľ, alebo ty si asi oznamovateľ, treba ich, že oznamovateľ žiada, aby ho teda informovali o procesnom postupe trestného konania. Jasné. Dobre, to si nechám od teba vypracovať. Veľmi rád. Lebo som na to veľmi zvedavý, lebo medzi tým občianske združenie, ktoré má v náplni svojej činnosti charitatívnu a humanitárnu činnosť, a neviem, odkedy zbieranie peňazí na podporovanie vojenského konfliktu, konkrétne na vojenskú techniku. Na zabíjanie ľudí. Na zabíjanie ľudí, charitatívna činnosť. Oni už minuli tie peniaze. Pretože oni zbierali, tam mali nejaký cieľ, vyše 1 000 000 eur na tank. To bolo jasné, že to nenazbierajú. Ale nazbierali asi 300 000 alebo ja neviem. A to už minuli. A majú verejný účet, kde už je to aj uvedené, že nákup techniky. To znamená, že oni už vôbec nemajú v predmete činnosti takúto vec. Ja neviem, podľa zákona nemôže hoci kto si kúpiť tank alebo otečko alebo čokoľvek. Je to licencované. Takže, no ale nekoná sa. To je problém, že sa nekoná. Ja mám veľa otázok k tomu. A nič sa nedeje. Takže asi nie je záujem tejto vládnej garnitúry
ísť do hĺbky a riešiť tieto veci, lebo toto je konkrétna vec. Takto. Záleží, ako je to aj podané. Hej? Myslím teraz právne. Lebo niekedy, keď tie návrhy, nechcem povedať, že sú nekvalifikovane podané, ale keď sú napríklad nedostatočne informované, tak, že by tam boli tie dôkazy nejako priamo poskytnuté. A ty ako oznamovateľ prirodzene si v dôkaznej núdzi. Lebo ty nedisponuješ niektorými bližšími informáciami a ten vyšetrovateľ, on si nechce povedať, že nedá tú námahu, ale on by mohol teda, lebo štát má páky. Polícia má neuveriteľné možnosti, ako si zistiť všetko, čo chce. Ty ako súkromná osoba nemáš. Poprvé, ty sa nedostaneš do rôznych registrov, kde sa policajti dostanú. Bez problémov. Hej? Lebo polícia a súdy tam majú prístup. Ty ako FO, fyzická osoba, bežný obyvateľ, nemá šancu sa tam dostať. Ako za seba musím povedať, že to trestné oznámenie je plné dôkazného materiálu s linkami, s obrázkami, so screenshotmi, so všetkým. A tá stránka je stále živá. Hej? Čiže to sa dá pozrieť priamo na webe. To nie je, že to niekto mal zverejnené a potom to vymazal. Mm-hmm. To je stále tam. To netreba nejakú jadrovú fyziku k tomu, aby si sa dostal k týmto datám. Ja si myslím, tak to ti poviem, že v trestnom konaní by mali podávať takéto veci, keďže to nazvime, to není súkromnoprávneho charakteru. Hej, to není nejaké, že niekto sa pobil s niekým v krčme alebo havária na ceste, hej, tam, dajme tomu, nejaké ubliženie na zdravie, aj to je trestný čin, hej. Alebo nie je to, to není súkromnoprávny rozmer. Toto je, povedal by som, taký verejnoprávny rozmer a tam by to asi mali podávať trestniaci advokáti, alebo trestný právnik, ktorý tomu rozumie. Hej. A ten veľakrát vidí tú situáciu možno inak, ako ju vidí človek bežne. Hej. Lebo ja veľakrát som sa stretol s jednou situáciou v tom, že viac ako polovicu informácií, ktoré mi niekto poskytol, tak niekedy sa líšili s tou skutočnosťou. Myslím teraz ale správnou skutočnosťou. Lebo veľa ľudí má niektoré tie veci založené buď na pocitoch, alebo na nesprávnych informáciách. Nevrajím, že to je tvoj prípad. Vôbec nie. Len chcem podotknúť to, že prečo sú ľudia mnohokrát neúspešní. No neúspešní sú preto, lebo oni si myslia, že aha, tu na internete je napísané, aha, tu vidím, tu je darovacia zmluva, tak si ju napíšem. Tu je čem zmluva o prevode bytu, tak si ju tiež napíšem. Hej, síce mu to 5-krát neprejde katastrom, lebo 11 právnych náležitostí mu chýba, ale on si myslí, že to má dobre, že na vine je ten katastr. Hej. A nejako podobne, veľakrát je to aj v týchto trestných veciach. Sú tam isté špecifické náležitosti, kde ale nemôže sa vyviniť ten štátny orgán. On je povinný konať, ale oni nejakého dôvodu nekonajú. Vy nepodceňujte, čo sa ešte môže stať, ak dopadnú tie prezidentské voľby v podstate o 3 dní nejako inak a to bude smerovať nejakým predčasným voľbám a samozrejme opozícia prehlásuje, že chce prevzať moc, tak tí vyšetrovateľia, ktorí sú tam, oni si len prečkajú možno to krátke obdobie a zase ich prikrie tá nová vládna moc. Všetko je možné teraz. Akože, a tam niekedy tým vyšetrovateľom hrozí to, že ak oni budú veľmi aktívni, viete, čo myslím, a náhodou sa to o rok od vás vrtne, tak viete, aký má problém. Tam vždy hľadajte v živote, v reálnom živote, to nikdy nie je tak, ako vidíte nejaký americký film, ako do roztrhania telám tí vyšetrovatelia, dobre, že nie s ohrozením a nasadením života. My sme stratili túto naivitu už to, veľmi dávno. To existuje. V prvom rade vyšetrovateľ je úradník. V prvom rade. A to je normálna osoba, to je normálny človek, ktorý má väčšinou rodinu, od 8, dajme tomu, do 4 v robote. A takto sa na to musíte dívať. A čo chce najčastejšie úradník? No, úradník chce mať čo najmenej prípadov. No, ako sa on zniží si ten svoj počet prípadov? No tak, že dajme tomu hneď na začiatku, či to odmietne, alebo to niekomu prehodí, teda, že to nejako presunie na nejaký iný okres alebo iný orgán a tak ďalej. No, musíme za tým hľadať ten ľudský faktor. Treba sa zbaviť tej naivity, že ako
ten úradník, že by konal v tom najlepšom záujme či štátu, alebo on väčšinou koná v tom... Ale on by mal, nie? Mal by, ale najčastejšie koná vo svojom najlepšom záujme. A čo by to mohlo zmeniť, aby to začali robiť, keď to nerobia? Musíš podať sťažnosť a opýtať sa počkaj, na... Počkaj, no? Tu sa nebavíme o tom, lebo ja môžem na lampáreň posielať sťažnosti, koľko chcem a stále to bude tak, ako to je. Ale čo si myslíš systémovo, čo by trebalo urobiť, aby úradníci robili svoju prácu? A nielen oni, dobre, ale celá štátna správa. Najprv jednoduché k tomu prípadu. Ja nie, môžem o ňom rozprávať, lebo nie som nejako do ňoho zainteresovaný, nič nejaké právne, nič tam neriešim, takže je to absolútne mimo mňa. Je toto absolútne všeobecná debata. Takto, nad každým vyšetrovateľom je dozorujúci prokurátor. Hej? To znamená, vyšetrovateľ to je polícia, ministerstvo vnútra. Potom je prokuratúra, hej, monokratický orgán, takže máte nejakého dozorujúceho prokurátora, ktorý nejaký konkrétny prípad rieši. To znamená, ty môžeš podať sťažnosť na prokuratúru, prípadne na generálnu prokuratúru, oni to aj tak postupia na nejakú príslušnú prokuratúru. A keď ty nebudeš rok sa o to zaujímať, tak oni najčastejšie je to tak, ako to je. No. Ale všeobecne to hovorím teraz. Ty si právnik. Podával si nejaké trestné oznámenia za to, čo sa tu stalo? Ja som nepodával trestné oznámenia, lebo jednoducho mám, ako by som ti to povedal. V čase, keď bola tá situácia taká, aká bola, myslím od toho roku 2020, minimálne od toho roku 2023, tak ten politický systém, on bol tak jednoliate zohratý, že, ako by som vám to povedal, že to nemalo význam. Rozumieme, že je to podobne ako s touto zbierkou na tank.